do tých záhrad a diplomatických víl tam podonášali domáce zvieratá. A to, čo dneska v Bratislave vidíte pod tým slavínom, čo sú proste tie honosné víly a tam, na tých dvorkoch tam normálne boli kúrniky, sliepočky, tam boli prasatá, tam boli normálne niečo neskutočné. No a my v našej vile býval s nami, tam býval jeden hrdina z Buzuluku, z Svobodovej armády. A on bol včelár. Mal tam asi sedem úlov. Ale to je úžasné, to je, a to je Ja dneska rozmýšľam o tom, že na streche nášho domu, že by som tam urobil dva, tri úle, aby bol med. A ja, blbec, som mal vtedy 4 roky, tak som sa na to díval, jak on tam chodí a tam súka ten dým do toho a som sa pozeral a nevedel som vôbec o tom nič. A jedného krásneho dňa som dostal taký nápad, že teda sa podívam do tých úlov. Výbor, a výborný, výborný nápad. Skvelý nápad bol. A teraz ja som potváral tie úle a teraz tie včely sa vyrojili a dopichali ma kompletne. A teraz dopichali ma hlavne na hlave, lebo inak som bol oblečený. Tak inde. Áno. A mne tá hlava puchla do neuveriteľnej <laughs> veľkosti. A teraz moja mama z desena prišla, našla ma tam, ja som plakal samozrejme a bol som slepý, lebo som bol opuchnutý úplne od tých včiel. No, sanitky vtedy neboli, no čo, čo bolo v 53. roku. A... Tak teraz moja mama ma zobrala z tej Kuzmányho ulice, dole po palisádoch, pri Štefánke stála električka, naložila ma do tej električky, ja som rumázgal samozrejme. Pošiel si sa hlavou do tých dverí? <laughs> a mal som takúto veľkú hlavu. A moja mama teraz mi potom hovorila, že tí cestujúci, ktorí tam boli, sa tak ako odvracali, ako... Lebo si mysleli, že ide pani s dieťatkom, ktoré má hydrocefalus, že je proste postihnuté dieťa. No a mama ma dovedla samozrejme do tej nemocnice, tam mi povyberali tie žihadla a za dva dní mi hlava splásla. No ale to je môj zážitok so zvieratkami z detstva.